Markucia a Tybalta sa spúšťa rýchly sled udalostí. Julia svojmu utajenému manželovi Romeovi odpúšťa nešťastné zabitie brata. Jej rodina však nie. Knieža Romea verejne osúdi na trest vyhnanstva. Skormutenú Juliu chcú rodičia na silu vydať za Parisa, mladého veronského šlachtica. Julia v čistom zúfalstve vyhľadá pátra Lorenza a spolu vymyslia diska. Povieš mi, oče, ako sa mám tomuto vyhnúť? Ak si s tým nevie rady tvoja múdrosť, odobrím ja aspoň moje rozhodnutie a poradím si sama. Touto dýkou, nech si zjad Parisa. To radšej skočím z najvyššej veže. Môžem si lahnúť na najbližšie máry a zmrtvolo sa vyspať pod rubášom. Teda domov, tvár sa veselo a neodmietaj svadbu. Zajtra večer, zajtra je streda, si chod lahnúť sama. Dojku čo najskôr vyster za dvere. V posteli si potom pichni túto inekciu. Pocítiš chlad a bolesť, bude ti zima. To cítim aj bez Romea. Keď ráno po teba príde ženích, aby ťa odviedol do chrámu, ťa nájde mŕtvú. Pošlem poštára do Mantovy. Romeo si prečíta všetko v listu. Páter Lorenzo správne predvída, že Juliu pochovajú do hrobky, kde sa po odznení účinku uspevajúceho lektvaru má prebudiť. Lorenzo posiela Romeovi o tomto pláne správu. Lorenzo, čo vravíš na moje nové žihadlo? Vidím, pán poštár, a ja by som chcel také žihadlo. No mám pre vás aj dačo iné. Mám pre vás poštu. Zaneste to Romeovi v bezpečí. A ak vás netrafia žiadne rakety. Nebojte, toto žihadlo nič nedobehne. Nič? Nič. No tak šťastnú cestu za Romeom. Lorenzo posiela Romeovi o tomto pláne správu, ten však tento kľúčový odkaz nedostane. Od svojho sluhu sa Romeo dozvedá, že Julia je mŕtva. V hlbokom zármutku sa vracia do Verony, kupuje si jed, ktorým sa chce otráviť a skonať pri Julii. Na prahu smrti bývajú aj ľudia veselí. Vraj sa tomu hovorí posmrtný záblesk. Vidím azda ja ten záblesk. Láska, žena moja, smrť vysala tvoj sladký dých, no ani vlas neskrivila tvojej kráse, ktorej zástava hrdo červenie sa z tvojich pier a líc. Smrť tam nedokázala vyvesiť svoju sivú zástavu. Prečo, Julia, si taká krásna? Či je zaľúbená do teba aj tá smrť, čo telo nemá? Pri tebe ja nájdem večný pokoj a z tela, ktoré svet už unavil, konečne navždy strasiem kliatbu hviezd. Na teba, láska. Milý môj, vidím, fľaštičku máš v dlani. Jed ti pomohol do nebeskej brány. Egoista! A nenechal si mi ani kvapôčku, čo by pomohla aj mne. Na perách azda, zboskávam ju z nich. Obeť Romea a Julie nebola márna. Členovia rodín Montekovcov a Capuletovcov v hlbokom sebavedomí pochopia, že z ich vzájomnej nenávisti nakoniec zišlo iba nešťastie a utrpenie. A bol mier.